Antwerpy sú jedným z najstarších európskych miest, ktorého pôvod siaha až do doby rímskej, keď sa nazývali Antwerpia. Vo stredoveku sa stali dôležitým obchodným centrom vďaka svojmu prístavu a obchodu s látkami, ktoré sem prichádzali celého sveta. V 16. storočí začalo mesto prosperovať ešte viac vďaka svojmu obchodu s diamantmi a svojmu umeleckému priemyslu. V tomto období sa tiež narodil slavný maliar Peter Paulus Rubens, čo pomohlo kultúrnemu rozkvitu mesta. Počas 20. storočia prešli Antwerpy turbulentnými obdobiami vrátane obdobia okupácie počas druhej svetovej vojny a následnej obnovy. Dnes sú Antwerpy moderným mestom, ktoré je známe svojím obchodom, kultúrou a architektúrou. Antwerpy majú jeden z najväčších prístavov na svete, je to dôležitý úzol pre medzinárodný obchod s dopravou v Európe. Modné centrum je známe aj ako mesto módy, je domov viacerých známych návrhárov a modných značiek. Katedrála Notre Dame. Mesto má tiež impozantnú katedrálu známu ako katedrála Notre Dame. Je to jedna z najväčších gotických kostolov v Európe. Kulinárska scéna. Antwerpy sú bohaté na gastronomické zážitky s bohatou ponukou reštaurácií, ponúkajúcich belgické špeciality vrátane slávnych ranolčakov s omáčkou. Grootmarkt alebo Veľké námestie je historické jadro mesta s nádhernou architektúrou a množstvom kaviarní a reštaurácií. Maas je moderné múzeum, ktoré ponúka prehľad o histórii mesta a jeho prístavu. Antwerpský kryštál. Mesto je tiež známe svojou tradičnou výrobou antwerpského kryštálu, ktorý je vyrábaný od 15. storočia. Koktejly s džinom. Antwerpy sú domov jedinečného belgického džinu, ktorý je často používaný pri príprave tradičných belgických koktejlov. Cyklistické mesto. Mesto je veľmi cyklistické a má veľkú sieť cyklistických ciest a cyklistických parkovisk, čo z neho robí priateľské prostredie pre cyklistov. Univerzity. Antwerpy sú domov viacerých univerzít a vysokých škôl, vrátane známej Antwerp University, ktorá je jednou z najvýznamnejších vo Belgicku. Námestie naozaj majú nádherné, veľmi historické, to odporúčam si pozrieť aj tú katedrálu, tá je tiež veľmi vysoká, nádherná, ale inak Antwerpy skôr prídu také kľudnejšie ako Brusel. Ale naozaj to krásne mesto, stojí za to si ho pozrieť.